som docestoval do Bratislavy zo 100-kilometrovej vzdialenosti, aby som tu našiel jednu historickú technickú budovu a ideme pomaly na to. Za chvíľku budem v meste a potom to navštívime. Áno, cez tú obchodnú ulicu sa pomaly blížim k môjmu cieľu. Sme už v strede mesta a tá budova sa nám pomaly vynára. Ako vieme, budova starej tržnici je technickou pamiatkou. Autorom bol mestský inžinier Gyula Laubner. Stavba bola dokončená 31. októbra 1910 ako mestská tržnica a prevádzka sa začala hneď na druhý deň. Funkciu mestskej tržnice táto budova plnila vyše 50 rokov. Ako tržnica zanikla až v roku 1960 a do toho roku 1982 slúžil objekt ako televízne štúdio. Potom patrili priestory rezortu kultúry. Keď priestory po roku 1990 získalo mesto naspäť, vypísalo medzinárodnú súťaž na jej rekonštrukciu. Tržnica potom bola zrekonštruovaná do svojej pôvodnej architektonickej podoby. A teraz rád by som vám tu v bratislavskej starej tržnici posvietil na niektorých predajcov. Sľubujem vám, že od nich dozvieme aj nejaké zaujímavosti. Dobrý den, na našem stolu najdete báječné extrapanenské olivové oleje a ještě skvělejší balzamikové octy. Přijďte a ochutnejte. A odkiaľ sú tie výrobky? Z Itálie. Itálie. Špecifické. Všetko je z rodinných farem. A vy to ako dovážate? Áno. Takže veľa zákazníkov vám prajem. Ďakujem. Ten pán tu niečo predáva a povie nám, že čo? My sme literárna čajovňa a sústredíme sa na práve čaje. Máme ponuku celkom širokú od Tajvanu, Japonska až po Čínu a Indiu. A teraz sústredíme sa na tú čistotu tých čajov, to znamená, že naozaj z prírodných naturálnych fariem, bez nejakého použitia nejakých umelých hnojív. Máme zelené čaje, oolongy, červené čaje, čierne čaje, biele čaje, Darjeeling a podobne. Ďakujeme pekne. Tak, čo tu predávate, pani? Čokoládové pralinky, ktoré sú bez lodku, bez mlieka. A v podstate sú určené pre ľudí, ktorí majú nejaké intolerancie alebo ktokoľvek, kto má rád sladké, si na tom pochutí. A výrobky ľúbia ľudia, hľadajú? Áno, určite, obľúbené sú. Už dávno tu fungujete? Viete čo, asi 2 roky sme na trhu. 2 roky. Takže pekné miesto. Áno. Zďaleka ste? To má z Bratislavy. Bratislavy. Ďakujeme pekne. Aj my ďakujeme. Tu vidím mladú paňu, takú sviežu, že niečo predáva, tak nech nám povie, že čo tu predáva. Dobrý deň prajem, ponúkame výrobky z Arónie, čiernoplodej, odroda Nero a Viking. Nájsť nás môžete nad Novou Baňou, Kostivrch, Horný Pajer, 365. Naša úroda sa nachádza na sade o rozlohe 2 hektárov, máme tam kríčky. 2780 kúskov a 18.8. sa tešíme na vás na ručný zber Arónie v prekrásnej prírode. Nie každý to vie, ale na poschodí prebieha každú sobotu najväčšia burza kníh na Slovensku. Okrem kníh na nej môžete nájsť rôzne plagáty, grafiky, LP platne či časopisy. Vidím tu pani, ktorá teraz nemá zákazníkov, aby ten čas nešiel na zmar, tak to využije. Poprosím vás, čo tu predávate? No, ja
Som maminka Maťka Kupka, môj mladší syn Maťo vyrába mytielka s hračkou vo vnútri, ktorú si dieťa vymyslí. Je to taká motivácia, aby si dieťa nezabudlo myť rúčky a zároveň taká príležitosť zrobiť dobrý skutok, alebo zbierame peniažky na liečbu pre syna, ktorého pripustili pri pôrode. Takže môžete pomôcť kúpou mytielka, hračky 3D tlačenia alebo tričkom s ježkom, ktorý svieti v tme. Tu máme pána, čo má zaujímavý stôl a nám povie, že o čo sa tu jedná. Dobrý deň, volám sa Radoslav Zarecký a som v Starej Tržnici v Bratislave so svojou knihou Ako sa uzdraviť. Toto je kniha, je to o mojej ceste z ťažkej depresie, non-stop trvajúcich migrén, úzkosti, panických atakov i samovražedných myšlienok. Vyzdravil som z nich 2-krát v živote, bez liekov a je to kniha o je to cesta k sebe a cesta riešenia tých vnútorných trám, ktoré máme každý z nášho detstva. Máte aj o tom nejaké vedomosti, že tá kniha koľkým ľuďom pomohlo už? Áno, mám to na svojej stránke radoslavzarecký.sk a tam mám referencie od ľudí, ktorí mi píšu niekedy dosť často a tam to všetko zavesujem, koľkým ľuďom to pomohlo, čo im to dalo. Dokonca aj 12-ročné dieťa, ktoré má ťažké depresie a seba poškodzovacie sklony, tak sa začalo viacej usmievať v živote. Dobre, ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Veľmi zaujímavé výrobky tu vidím a túto mladá pani nám povie aspoň, že čo tu predáva. Ja mám tu háčkované vtáčiky, ktoré vyrábam ja. A tie vtáčiky sú špeciálne tým, že majú nožičky z prírodných minerálov. A sú rôznej veľkosti na zavesenie, môžu sedieť alebo visieť, alebo môžu byť ako darček v krabičke s odkazom. Zákazníkov máte dosť? Kedy ako, podľa toho, áno, ako je tu plno, ale áno, zvyknú sa tu zastaviť alebo aspoň usmiať. Ďakujeme pekne. Ja ďakujem. Dostali sme sa do osobitnej časti budovy, kde vidíme plagáty a rôzne spomienkové obrazy, ale hlavne plagáty, ktoré dýchajú s dejinami, ukazujú, že ako tu vyzeralo aj v minulých rokoch. No a nakoniec tejto reportáži našej oslovím správcu tejto tržnici, nech nám pár slov povie. Ďakujem. No samozrejme, sobotné trhy každú sobotu v Starej Tržnici, to je naša srdcovka, by som povedal. V sobotu si tu naozaj nájde miesto každý. Tržnica je otvorená, vstup je voľný, ostane to tak navždy, dúfam. Minimálne tú sobotu a samozrejme ako našim snom by bolo mať trhy najviac dní v týždni, ale ako dneska je tá doba taká, že tržnice už neplnia tú základnú funkciu a to je zásobovať ľudí potravinami, ale tržnice sú skôr o zážitkoch, potom nájsť tu niečo, čo niekde nenájdete a prežiť príjemný víkend a príjemný čas. Takže ďakujeme a pozývam vás, každého, kto chodí v Bratislave, nech sa páči, tržnica na vás čaká. Čo ešte k tomu dodať? Dneska sme mali pekný deň, videli sme tu niečo iné, čo bežne zvykne byť cez týždeň, teda každú sobotu je to trhovisko, sú to rôznorodé produkty. Ľudia z Bratislavy aj z okolia majú aspoň zážitky a keď si nakúpia aj dobrý tovar doma a pekné spomienky. No a ja si myslím, že z týchto záberov každý niečo užitočné odniesol a pokým sa vám ten film ľúbil, tak dajte nejaký like alebo skúste aj naše BSV štúdio odoberať.